Takto vyzerá vstup do kempu v Mošom Maďarovári. Hneď vedľa je hotel Aqua na ľavej strane. Na pravej strane sa nachádza jedna veľmi útulná ulička. Cesta do mesta trvá asi takých 5 až 10 minút. Sa dostanete do útulného centra týmto smerom. No, ideme sa pozrieť. Pred vstupom do kempu by ste mali zaparkovať niekde tu, nakoľko vás nikto nepustí, až po zaregistrovaní sa, až potom vám otvoria túto rampu. Na pravej strane sa nachádzajú sociálne zariadenia, takéto unimobunky. Kúpalisko je hneď blízko, buď pôjdete po tejto cestičke, alebo môžete ísť rovno cez hotel. V hoteli však môžete používať aj vnútorný bazén, aj sauny. Presne ako ubytovaní hostia v hoteli. No, ideme sa pozrieť na tú uličku, na kúpalisko. Kemping po pravej strane, hotel po ľavej. No, tu už vidíme prvé lehátka. A tá budova, ktorú vidíme, je už termálne kúpalisko. Hore sa nachádzajú tiež bazény. Tuším, že toto je plavecký bazén. Vo vnútri budovy ďalší plavecký. Za touto budovou sú vyhrievané bazény a termálna voda je až niekde na druhej strane. Ak ste návštevníkom kempu, tak plno môžete využiť aj služby wellness centra, je to v cene. Do wellnessu sa vchádza niekde tu, presne tu, alebo z vnútornej strany, ale veľmi ťažko sa to hľadá, lebo nie sú tam žiadne tabule, kde by sa to wellness centrum nachádzalo. Jediná tabula, ktorú som videl, je z tejto vonkajšej strany. Ale to je taká nenápadná. Takže takto je vstup do kúpaliska. Tuto máme kemping. Kemping je síce maličký, ale myslím, že nič mu nechýba. Parcely sú malinké. Nie je tu veľa miest, takže treba si dávať pozor, že keď prídete na víkend, môžete s tým počítať, že kemping bude plný. Ale 15 km ďalej je ďalší kemping Lipót. Keby tu náhodou miesto nebolo, tak sa presuniete do kempu v Lipóte. Ak prídete iba zo soboty na nedeľu, platíte jednu noc. Na druhý deň do 11. by ste mali zaplatiť ubytovanie, ale ak tu nikto nie je a kemping nie je plný, ako v tomto prípade, tak vás tu nechajú aj celý deň. Čiže do tej 11. nemusíte opustiť parcelu. Tu je niekto z Nových Zámkov, ďalší Slováci. A ešte takýto pohľad cez parcelu. Útulné miestečka, tienisté, že v lete nemusíte mať obavu, že by to bolo nejak teplo, že by tu slnko pražilo. Akurát jedna nevýhoda. Ak máte vyšší karaván, tak máte tak maximálne 10 parciel, kde sa s tým vysokým karavánom zmestiť. Ako táto parcela je útulná, ale pozrite sa na výšku. No, tu už za chvíľu začínajú stromy, takže musíte s tým počítať.